Matúš. Čo máš v tom čaji? Zdvihni sa, ty Laňoch, a vstaň. Chod do prírody, postav stan. Za kopcami, za dolami, slovenskými nádherami. Vedi všetky krajiny, či za rožky, alebo bambusové podnožky. To kto opísal? Ja, bože. Čiže to strašné, kámo. Čaute, zdravím vás, Adventure Hunters. Bez Paťa. Bez Paťa znova. No, ale sme v Rakúsku, v Bergu. Takže ráno sme sa zobudili, bolo krásne počasie v Trnave, v Bratislave, všade, takže ideme do Rakúska niečo natočiť. A tu je takto. A tu je takto. Ideme na výhľadku, snad tam bude krásny výhľad na Alpy, úplne sa to teším. Áno, že vraj je to prechádzka pre... Nenáročný. Nenáročný. Ale my sme nároční. Cez leto by sme tam neišli, tak moc sme istí. Musíme si to trošku priťažiť. Presne tak. Prečo tam neísť, keď napadlo 30 cm snehu? Že dúfame teda, že uvidíme tie Alfy. Alfy? Alfa. Si myslíš si drsňák? Ty kokos! Ne. Už sú tu určité náznaky, že sa blížime k nejakej výhľadke. Krásne výhľady, romantické s lavičkou. Toto si zoberieme? No jasné. Takto nejako to vyzerá v lete. A takto to vyzrazíme. Však zahyneme v tých sňahoch. To sa bude záver, čo ti šivia ten horšik názikový. Volaj helikoptéru. Pálko, už nevládzem, hej, tu zahyneme v tých sňahoch, tu zavoláš helikoptéru. Takže trochu sme sa v týchto sňahoch stratili, ale našťastie sme... Našli Pála. Páľo! Pálo! No tak my sa snažíme dostať sa hore na tú výhľadku, ale neviem teda, že či tou cestou trošku sme sa stratili. Hej, vy idete odtiaľ, hej? A čo, viditeľnosť dobrá? Dobrá, hej, takže Alpy vidno. Vidno, dobre, super, takže hovoríte, že hentou cestou, díkes. Po 4,5 hodinách neskutočného šlapania v týchto podmienkach príroda krutým slovom povedala, že už sme tu. To nič nevidno. Matúš, prečo si rozprával o hentej budove, že to je ono? Na obrázku to tak vyzeralo. Nehaj ma! To som dostal na Vianoce od mami. Tebe dáva mama ešte darčeky? No. Čiže asi po pol hodinke celkom v pohode kráčania sme sa dostali... Si v pohode? A ideme sa pozrieť hore, či uvidíme Alpy. Čo, myslíš, že sa idú šmýkať po schodoch? Gon' give them some hoes, leave it alone. Triple OG status, 8 pounds, very own. Now party people in the club, it's time to cut a rug and throw the beats up in the sky just for the shots of buzz. I'm double fisted and you empty, you can grab a club. Boy, stop, I'm just playing, let me. Now party people in the club, it's time to cut a rug and throw the beats up in the sky just for the shots of buzz. I'm double fisted and you empty, you can grab a club. Boy, stop. Chyba tu nescem. Vyšli sme hore, viditeľnosť je fakt strašná. Kúsok Bratislavy vidíme, ako môžete vidieť. Ale poďme pozrieť tie Alpy na druhú stranu.
Pri veľmi dobrej viditeľnosti môžete dokonca vidieť Alpy. A ak to šťastie nebudete mať, tak si s ním môžete aspoň... Prečo by som mal piť? No, Ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže nevieš. Som never ending choria. Demencia nie je choroba. Prečo ty som pil? To je životný štýl. Yeah.